Tak čau ľudia, vítajte pri ďalšom videu a dneska si ukážeme ako stiahnuť internet betu 3.0. Je to nová verzia, ktorá sa vám automaticky neaktualizuje, takže si to musíte spraviť manuálne a ideme sa pozrieť, ako sa to robí. Toto je zase jeden z tých ľahších tutoriálov, takže môžeme sa pustiť do toho. Takže prvé budete potrebovať Steam a pôjdete do svojej knižnice. Musíte si nainštalovať originál internet a betu dostanete tak, že dáte pravé tlačítko na internet, vlastnosti, dáte beta verze a tuto napíšete kód, ktorý môžete nájsť tuto dole. Tuto sa pozrete, tuto je, ja vám ho dám do popisu, aby ste ho tu nemuseli hľadať, takže to len opíšete. Tak, Operation Maple Leaf, tak nejak. Potom dáte oviežiť kód. Tu vám napísať prístupový kód je správny. Tak, a potom tuto hore si dáte Public Test Branch. To kliknete, dáte zavžiť a aktualizácia by sa vám mala sťahovať. Áno, sťahuje sa, nie je zase tak veľká, ale je tam veľa vecí zmenených. Tak, počkáme, kým sa to stiahne. Tak a už to je, všetko, už je to vlastne hotové, dáte len hrať a ste v hre. Môžeme si tú verziu ešte ukázať. Tak to nejak má vyzerá nový internet. Tu máte serverov, je tu veľa nových vecí, charaktery, všetky veci ako minulé. Moc sa v tom ešte nevyznám, je tu aj workshop, ale ten ešte nefunguje, myslím. Nie? Takže dáte play. Máte tu jednu mapu zatiaľ, no dve. A dá sa tu ešte stiahnuť mapy z internetu. A na budúce si ukážeme, ako spraviť server pre internet, lebo je to určite ťažšie než v minulej verzii. Tak a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.